Máš reaktívnu na tam. Ide medzi. BD, ale to tak kopne. Zas to bude kruté, no. Tank. Píto. Pomôž mi. Neviem, Podľa to schoval ten tank jeden. Ide doľava. Stojí tam ľavo. Je zablovaný. No, dvaja ma trafajú. Ďalší tam je. Wow, Jebe, ne? Strieľaj do piče. Opravujem ťa. tanky na Dčko máte ísť. Hore. Zabudovaný, že sú na Dčku. Všetci zabudoval vraj. Som tu s tankom. Musíme opravovať. Ty vole. Ja som si schoval, lebo ja som na 4%. Tu je mŕte, tu je mŕte. Sa už dostávame medzi. Nech sa pohne s tým tankom do prdela. Tu sa spawnujú vyzerati. Letí tam. Dal si ich napravo? No až jeden tam ide. Idú po ňom Za dvaja. spodu pôjde, za spodu. Tiež poďme. Tu je. Soflame na Ačku. Potom. Tam ten sa chtěl rozvět, čo? Jojo. Oh. Dobre, idem opravovať rovno, ostane asi, nie? Dobre, dávaj. No, Môžeš ísť k nám dole pomôcť tým tankom. bolo by dobre, pomôž, ne? No, opravuj. Mne to herina po nás ide. Ja vás nepoznám po hlase, neviem, ktorý teraz hovoríte mne. No ide po nás na ETVčko. Opravuje ho, opravuje. Opravar minus. Mám ten tank. Zozadu RPG. Opravujem ťa. Máme ísť na Ečko potom. Poďte na mňa niekto z vás potom, no. Musíme to Ečko zobrať a tam bude potom ten tank. Ježiš, Hej. nevidím nič. No nie, jo. A vidím. Bacha, by on neukradli tam, ten kde tank. strieľam. No. Vlastne idem na stále, skoro. Koľko to chce? Do piči, tam je za tým stromom vyjebaný. Nie, A nič tu je vidím. jeden za kontajnermi. Za stromom, za tým stromom, kde Hej, strieľam. hej. No tam, presne. Je, jo. Nič. Tu je jeden naľavo niekde, v budove, na schodoch asi. Skúšaj vyriešiť, tu je. A minus. Napravo budova od nás. Budova, kde je to piči? Tam napravo, čo je. Jeden tam je od nás, neviem kto. A na skalách pred nami. Poď. No, Helina, alebo čo to je? Z Bčka ide na jeden tank. on sa o ňo postará, poviem trošku tu mi opravite, alebo ak bude treba. Ale ten je Medzi B minus. a E2 tanky. Ty kokos, to... Poď. No prdel. Čo to ide teraz dole, z dola? Tank. Nás to rejpuje Helina z hore. No Halina, no. Boha, musím sa nevýrať za piči.
Ty naši čo zase robia v tom vzduchu, kurva? Že heli na náječku až. No, lebo tam dali tam oného. To je na Ečko. Amro je v Jeline teraz. To spadlo. Môže ísť zatiaľ na niekde si asi. Kontajner. Idem za ním. Ich tam veľa do piči. Vidíte ich tam označených? Idem sa tam pozrieť. Aha, už vidím, hej. Kde sú na tom, ne? Zase toho naľavo? Ačka ide tam na Ečko. Či tam bude nejaký dač. No tu. Začka ide tank. No čo púdu tam. Už idem k tebe. Opravím izoblohony. Opravara má minus, dobre? Minus. No. Idem pod Bčko idem. To Bčko idem držať. Tu aspoň tečku budeme môcť zobrať. Neviem, čo sa tam deje. Poďte C-čko. Tam sú naši pešnici. To... No je vás tam veľa, tam nejde. Ečko nám berú. Ježiš, 20 orgánov. A nechoď. Ide nám berú to Štyria. Ečko. Tam boli zakempení už. A máme piči. Hitol som ich na To ešte Ačko. Tebe Ačko ešte. Aha. C-čko je. Niekde medzi nami sú. C-čko je naše. Medzi nami takým nová tanka. Budova, všetko. Už neviem. Minus. Bude minus alebo išlo preč. To zabralo. Stopom som videl, že laser, ale to je ďalej. Daleko. To je Ačka, ten soflán. No. Tam je už celú druhu. No, tu mám to nakúkať. Ty? Vyzerá to byť prechodné. To je No, idem tam. Tank, je tu na bečku. Stacionár, pozor. Jeden Tank minus. sprava ide. Na stacionáru ide. O, sú tu dva tanky. Mhm. Ježišmaria. No, do piči, mám minus. Koľko toto je na strane? Opravujem ťa. Dva sú tam. Nie, budem aj ja. No, do piči. Zabili aj mňa. Ečko musíme zase zobrať. Tam budeš asi najskôr, nie? No sú tu aj jeepy. Ideme na teba. Už je jedno. Keď budete mať
druhý No. tank, tak máme ísť na Ečko. Nie, nie, na Dčko, na Dčko. Pozor, nezrak z tohto pred nami, lebo... Vyjebali copom. By som ho mohol zničiť s tou raketou, nie? Niekto tu na tom Ečku je vraj zakempený možno. Ale neviem kde. Ťažko povedať. Na Cčku 3 tanky vraj. 3 tanky, no. Ale na Bčko, na Bravo. Už berú to Ečko, hej, hej. Enemy soldier spotted. Over. Skúste ho pozrieť, no idem na B. Bacha mini, hej? Na tam idem sa pozrieť, no ber tank potom, hej. Sú tam, no. Sú tam asi traja. No tu je mini. No. To bolo len RPGčko? Hej. Kurva som nemus. Žiadne piče. Na Bčku, na Bčku. Tu je. Tam tank. Niekto to zomrel. S Bčkom. Idem to čeknúť. Aha. Mám ho. LOL. Som dole. Ty kokos, tá hejna nás riadne dáva. To je na to. Tam máte neviem. Kde sú naši ostatní? No? Máte Ďalší ísť kolo berem, v idú. Cčku, máte ísť s tým tankom. Idem aj ja na to Cčku s vami. Keď to bol niekde blízko. Ne, my prehrávame, viete o tom. Tu je jeden. Ešte žije. Enemy Je anti-aircraft pri tom spotted. kontajneri malom žltom. Poďte na to C, keď tam nabehneme 2 tanky, tak nemajú šancu to nás zničiť. Z Dčka skáču dole. Na to C. Na Ačko s tankom. Fair. Na A, tankom. Tak vystup, alebo myslíš Ho ako... niekde, nie? Jaj? A však to nás rozbije tá helina, to bol koho nápad sem ísť. Máme ísť naspäť asi, no. To bol koho nápad, veď toto sa nedá prežiť. Tu ani Ačko, ani jety naše Generál. nelietajú, jak keby. Sme v podeli tu úplne. Aspoň keď máme iglu niekto, máte niekto iglu, že ho odlákame na chvíľu? Nie. No, vidú. Ja nemám tiež. Ty je petovačko. No to žijem, ale asi skapem. To je škoda tankov, veď 2 zober tanky tam. sú minus, či 3 tanky sú minus dokonca. Ty kokos, toto je moc. Tak vlajky máme, no. Môže tak. Do pičí, koko, čo ti jebe? Nežartujú, ty koko, čo to Ačko majú pokebené 30 ľudí? No už idem.
Alfonso, že môžem stať teraz komandra? Channel komandra nastaviť. Nie je jedno. Lebo mi to nejde, ale hovorím, či si môžem. Či sa to dá. Lebo ja som reštaloval celé TS-ko a mne mi to nejde teraz nastaviť. Skúsim ísť hore do rumky. Teraz to nemôžem pozrieť. Prečo teraz potrebuje omega? Nejde mi to aj tak. Bertan. Vyriešime cez pauzu. Na Dčku idú hore, Alfonso. A? D, hore. Tam. Dvoci tam vyjúkolo. Nie, tu zaspalo. Hej. Omega všade. On dostal iba hit, hej. Bacha, C4-kár! Nemusí ísť hore. Políti! Sorry, ja som sa nevšimol. Bečko Ja musíme som zobrať. skúkal tam hore jak debil a nekúkal som sa vôbec na radar. Postaň. Mal som vystúpiť a zabiť ho normálne. Čo to? Nič, no, že nás vstupujú. Stoj. To do minú nás To som na si nás ikol. dá asi. Aspoň. No ja som minú zase do piči. Veď o tú herinu sa vôbec nedia postarať, vieš. Veď šťastie ani raz nebola dole odtedy. Tvorí sa, že arma 26, 26-1, ale gun ja tuším. Na Ačku sú nejaký, z toho lesa idú. Alebo to iba tá Helena, neviem. Ja mám tu iglu, no uvidíme, ak by sa priblížila herina. Beriem ho ja. Jo, tam. No nežartuj, ty kokak ma zabil do piči. Kokot. Je posielanie na smrť na to bečko, Ačko. Čo to piče planetuje? Neviem, čo to bolo. Tiačka vyjebala. Tak na C. No tak ten náš stiačka ako Batanky na chudák, C. ty kokos, to asi Vik. Dvaja to tam jebú, ty kokos. Jeden je na cečku, jeden sa hľadá na Jeden išiel tak, cečku. jak keby na Ačku išiel do hore. Čo to? TVčka. Asi nie? Tank. Ale aj zvrchu ona je TVčka. To Dčko strieľam. No to za Ale no... piči. To je na kokos, to je na piču, to je na smrdeň to. Poď riadiť ty. Ja idem opravo. Hostile tanks. Over. Nice. Na Ečku sú na lete asi. No, Tank zozadu, tank zozadu. spravujem. Ide do vrava, ide zozadu. Prestoj. Aspoň. Pre do druhú. Wow, zase ďalší tank strieľam. Hostile tanks spotted. Kde ste? Má to mám zahria. Na cečku, ale... Tu sa neoplatí. A Dčko, čo treba ísť na Dčko? Je tam tank na Môže ísť Dčko? tam. Ktorý? Lebo... Aha, lebo ten hore tu je ešte stále. Kurva. Boriti. Tam vyjebal. No, pôjdem na teba, ak ešte žiješ. Hostile jet spotted. Over. Vyjebaná mina. Piče, to Dáme je... dole. Na cečko 2 tanky po vode. Hostile Zameraj soldier herinu. spotted. Over. Dalo
Tam na bečko? Môžeš. Prechod, Naľavo sú dvaja. Na dečku. Medic a inžinier. Nie, tam sa pozerám ja naľavo. Dobre. Ešte? Má ísť. Ďaleko. Zameriavaný. Jeden minus. Teraz tebe niekto vystrelil úplne iný. Čakaj, vystúpim. No, som vystúpil hneď minus som bol. No, to je na druhý minút všetci je vysoká. Mám ho. Čakaj, prebijem si. Ľavo, dva. Dvaja. Leží tu hneď. Mám ho. Ešte je tam jeden za budovou ľavo. Na Bčko nechoď potom, alebo? No, neviem, bečko zase nie. Na C. Už to nič nie je, to by ti ukázal na radare. Keby tam je niekto. Na Cčko obidva tanky. Ale to ja na mape, no. Tam vpravo. Vyradený. Jeep? Autičko? Autičko, stroma ubil. Mám ho Jeepu. Halina zamraná je. Neviem kým. Poďme. O. Na skala hore sú. Oh. Asi traja. Idem upravať. Bacha, trošku tu mám, pomôž. Schody z druhej strany. Nás, heli nás. Heli. Kde? Do piči, musel som takto. Kde je? Kde mám ten Nevidím. zameriavač, no? Zameriavam soflom. A kde je ale? Ja som flam? Mhm. Nič, hej. Čo ty kokoli som... To čo je za soflám do piče nesmyselný? Fast mover spotted. Over. No. Soflám je zničený. Mhm. Prvo prav. Kde je do piče, kurva? Neviem. Enemy Fine, helicopter spotted. Over. Mám. Ja, ak sa pýtaš mňa, tak ja mám. Opravujem tank. Opravuj. Ha? Ja som ešte chvíľočku opravoval, ale vystrel som... Ide sme autičko. Tankuje. Idú ľudia, ty vole. Tu sú? Neviem. Boli tu pred nami, ale neviem, kde sú ľudia. Na Ečko Na E tank, tank. idem tam. Poďte nám pomôcť. Idem. A bude minus to tam. Minus. Nie. To sa ešte jedno, nie, neviem, sa minus. vypáli No, to no. táto. Ešte? Ešte? Opraví mu, nej. Vystúpil. Aj, sorry. Aj, škoda, nevadí. Nevadí. Pred nami. Minus. Ešte pred nami, vo. Minus. Nie. No, O, tu je. pristatil, no. Ty vole, mám disable. Otaň.
Rýchlo, pomôžte nám, hej. Aj, pri stacionári a pri tej budove, to je za stacionárom. Hore je... To vyplň, čo to je? Tá budka mala na budove, na streche. Idem tam hore. Aha. Ešte tam môže byť niekto Tam schovaný nikto možno. Čisté. Čo, ja neviem, čo tu už... A čo, na- RT nie. Na čo? Udržať tie lajky. Čo máme? Trošku, no. Ešte to môžu nejakým zázrakom... No, Že? vyšlo, no. Nič nevieš. Jet tam nikto nechce pustiť dverí. Dobre, jet musel pustiť. Dar. Som tu. Tam kde A na ide C je. Jeep sprava, jeep sprava. No, Je to sprava. je označené. A jet, aha. Taká. Ty kokso, to čo si tu dával do tej Ten, jet, čo to ten je jeep ide na fabriku? sprava, hej. Čo hovoríš? Že jeep ide sprava. To je Aha. športami. No, my už moc hovoril. Jet ide. Počkaj, utekol som. Počkaj. Ktorej? Aha. Dobre. Najlepšie, že som ho dojitoval, do piče, rozbil sa ani kasu. No, ale že som ho dojitoval. Pochod na to, Ačko. Som tam vľavo, ty tam. Sniper dole. Jeep. On je lav. Ty vole. Čo? Wow. Lokujem tu, Erno, lokujem ju. Staré na tanku. Prežiť. No, no. Letí jedna. O, to asi No. neprežijem. Tu no, piči. Žijem. Vydrž. Alebo dobre, tak. Tu už No. ideme. Malú No, kartu. ja si vydržím. Som minus potom, na tom tanku. Za stacionárom. A na skala, bo? Je veľa ľudí na skala hneď. Hello, sniper ma dal. Dobre, nandár. Ty si už aká skilla.